Takže čaute, dneska z tomu nového videa, ktoré bude z Minecraftového let's playu. A v prvej časti sme postavili tento dom, alebo naši teda jednu hubu, postavili dom. Potom sme vykraftili full iron armor, ktorý sme aj našli na ňo veci, takže toto video bude nabité, lebo ideme asi na nejakú menšiu výpravu a nájdeme možno diamanty podľa toho, ako sa nám bude dariť. Pôjdeme ešte do tejto cavey ju preskúmať, čo je za mnou, ak vidíte. A asi sa môžeme rovno vrhnúť na to. Takže poďme si do domu nejaké jedlo, asi zobrať, ak mám, samozrejme jedlo tu. Nemám, lebo... nemám, dobre. Tak... Styky samozrejme, že nemám. Dobre, to ma nejako netrápi. Styky, ďakujem. Dobre, zoberme si jeden krompáč, jednu sekerku a asi sa môžeme rovno vrhnúť na to a prejsť sa to nechám. Nejaké bloky si zoberám za sebou. To bude asi toto. OK, môžeme sa vrhnúť na preskúmovanie tejto cavey a fakt možno na výpravu, neviem ako a ako všetko samozrejme stihneme. Hápok a lebo zabijem zombika, budem vidíte cavey a načo, že som tu na presne železo tam v tej časti a to časti vlastne ďalej tam dozadu, lebo či tuto nepokračuje a tu na cesta nevedie. Keby ste sa pýtali prečo, mám furt taký jasný monitor, nepotrebujem že vôbec, že akože žiadne torčky, tak mám full bright zapnutý, hej. Takže ja mám vlastne pohodku, lebo som si škazla tým, že som si stiahol vlastne full bright. OK. To veď ten štít. No poďte. No, a teraz čo, chlapci? No veď už buchnite. Ja neviem, čo robíte. To je jedno, proste už. Buď buchnite, alebo zemrite. No, jaký frajeri ste. Sami ste sa odbuchli. Ste fakt frajeri inak. To takých frajerov som ešte... No, asi sa budeme musieť tým pádom kopať. Lebo musíme nájsť druhú cavey, podľa toho idem niečo pozrieť v okolí. A možno nájdeme nejakú cavey. Možno nie, a ak nájdeme, tak nájdeme. A budeme v nej kopať a neviem. Škoda, že to nebol žiadny zombík, lebo by som si aspoň hunger doplnil, ale očividne no, netreba. Takže aj hápka by som si doplnil, takže musíme nájsť nejakého zombíka inde. Či tu nemám full bright, tam musím tu mať full bright, nie? Ja už neviem, fakt neviem, či mám na tom full. Mám stiahnutý akože aj X-ray, ale používať ho nebudeme, lebo bez čítovania. Som raz skúšal, že koľko nájdem s full brightom. Som toho strašne, čiže s X-rayom strašne veľa, ale extrém veľa. Takže teraz teraz nie. Ale nevedel som, že táto cavey má zase pokračovanie, takže som ešte nebol, takže to poďme preskúmať a nie, zase príjem do tej jaskyne. Prvé čo vidí, ahoj. Máme prvé železo v tomto dieri. Samozrejme jeden, ale bude ich viacej.
Tým pádom sa môžete tešiť možno už zajtra, vydám ďalší diel a ak tento vyjde samozrejme dneska po obede. Takže by som zajtra už vydal nový diel a keď to vyjde večer, tak možno vyjde už pondelok nový diel v noci, lebo ho dám renderovať o nejakej 9. večera, nech sa to renderuje celú noc, mne je to jedno, ale cca 2 hodinky sa mi renderuje 20 minútové video. Takže to bude v pohode. Čiže ešte musím zostať priamo možno hudbu, lebo série semka nemusím dávať, lebo budem to ukazovať celé, nebudem to strihať. Potom, keď budú možno iné videá, tak už budem strihať isto. Ale aktuálne aj tak hľadám strihací program, ktorý bude dobrý a mne vyhovovať. A za druhé, toto nebudem strihať a dosť. Fakt neviem. Možno to bude bez strihania, ja fakt neviem. Ale mám ďalšie železo. Takže bude to vychádzať na tomto kanáli, teraz budem aktívny, minimálne troška, aby som ten kanál nejak oživil, lebo som sem nenatáčal už dlhšie a máme zlato. Takže, a boli tu hlavne shorty a to už nie je to, fakt to iba zhľadnutia prišli a odbery prišli tiež, ale nevracajú sa tam ľudia a ja potrebujem také, že nech sa sem vracajú a proste aspoň troška nech tam na videách sú zhľadnutia na týchto a bude fajn. A tým pádom vám chcem poprosiť o odber, like a zdieľanie nejakým kamarátom. Keď dáte odber, budete mať šťastie do konca života. Takže buď a nebo. No, dobre. Železo by sme mali. Máme už 41 železa, by sme sa už mohli vrátiť domov a dať sa vypiec a zlato tiež, ale idem ešte niečo nájsť, tak nájdem. Uhlie som tam videl, ale uhlia máme strašne veľa. Takže to... Nie! To čo tu je zase? Choďte preč, satane. Nech sa to odrazí do ňu. Bože, to je bubec. Dobre. Možno z tejto série bude že buď dokým postavím nejakú basku, alebo proste nejakú basku, alebo nájdem, alebo prejdem do nedru, alebo skončím celý Minecraft, uvidím ešte, že ako dám túto sériu, že pokade. Takže sám fakt neviem a dám to podľa toho, že ako sa rozhodnem, alebo ak prídu nejaké komenty, tak podľa toho to dám a môžete napísať do komentu, že či to hrať úplne celé, alebo po diamanty, alebo ja neviem, hej, alebo dokým príjem do nedru, alebo kým nepostavím nejakú veľkú basku, alebo kým proste nepríjem, kým proste nájdem village a píšte, aké hry chcete, nájdem, alebo aj FIFU môžem točiť. Fakt neviem, čo budem točiť do budúcna, ale asi na PC všetko. Asi sa aj Counter Strike a proste budem natáčať aktívne, či to bude, fakt netuším, ako bude čas podľa toho. Takže uvidíme, čo bude, to bude. Necháme sa prekvapiť. Takže čas by som si vždy našiel pri mne na YouTube. YouTube ma baví. Teraz ako začínam točiť tieto dlhé videá herné, tak ma to ešte viacej baví a je to taký môj koníček. Okrem futbalu, po futbale je to aj také najlepšie asi. Lebo futbal je best za mňa. Takže, lebo hrám. Ale zase treba aj troška si zahrať, takže budem ja to natáčať na YouTube, pretože TikTok, tam je všetko ľahké získať vlastne hľadnutie aj followerov
tam aj mám 1000 followerov, ale to je také, že tam hneď to, keď sa troška posnažíš. Instagram, to je tiež také, že keď sa posnažíš, máš followery, keď točíš tie videá inšpiratívne, že proste makaj a budeš neviem aký a taký, hen taký. Takže tam tiež sa to dá ľahko získať, ale YouTube je ťažší a musím fakt, že uznať, lebo na YouTube ja už tvorím 2 roky, sa zaboli shorts, teraz začínam s takými dlhými videami, ale aj tak 711 odberov na shortsoch je to také no, že to by si mal na TikToku za 2 roky, ja neviem, hej, možno aj 5000 followerov, fakt neviem, lebo nemám toľko, 1000. A ani sa tam nejako nesnažím, proste občas niečo vydám, ale práve streamujem a to je asi tak všetko, čo tam robím doslova. Lebo mňa baví YouTube a hranie hier. No. Dobre, poďme sa už venovať Minecraftu a môžeme ísť to dať vypiec a pôjdeme možno na výpravu nejakú malú. Hlavne potrebujem aj posteľ na ne veci, teda vlnu, drevo mám, ale vlnu nemám, takže to potrebujeme získať samozrejme. Inak som bez postele a bez postele Minecraft hrať je také, že no. Je to také, že nič moc, lebo tuto títo ťa budú otravovať v jednom kuse, však. A to fakt nechcem, lebo nemám ani veľa hápok, mám že pol hápka. Teba som si ich ale nízko nevšimol. Už si dead? Nie, stále nie si dead. Dobre, poďme head, lebo ak zomrem... Nie. Alebo aspoň držať shit, nevadí. Viem, kde sú, že... Ja som si vlastne postavil hneď blízko spawnu baseku, kvôli, no, baseku, ak sa dá povedať, hej, taký malý domček, lebo som presne, že to sa stane, takže som nechcel ísť nejako ďaleko. A preto chcem aj posteľ, lebo tam budem spawnovať, keď zomrem, áno, ty uhor. A potom budem mať pokoj od týchto, samozrejme. Nie, to čo tu je, veď tu je stádo. Nie, stádo. Ukludni sa. Dobre. Nie, ja som prišiel nejaké veci, ale mám všetko železo, čiže mi to nejako nevadí, ja som prišiel štít. Aha, tam je môj štít. A idem pre neho, však čo. Však. Aj bože. Dobre. A vidím túto stranu. Radšej, lebo tam je ich strašne veľa. A toto, keď sa mi dostane k domu, tak mám po dome, lebo som sa spravil z takého materiálu, z huby, hej, to je proste rozbité raz, dva, tri. Tu mám na výstavu moju hubu. Semka dáme toto. A tu mám vlastne veci, tu mám bloky, takto, po 3. Tam mám po 2 bordel, toto. A tu mám proste, že napríklad, hej, irony po 2, tu mám veci po 2, čiže ja ešte spravím samozrejme nejakú tú viacej alebo sklad, alebo väčšie čestky, teda viacej čestiek a tak to asi nejako vymyslím, lebo neviem, ak to vymyslieť pri mne teraz, lebo aktuálne mám už celkom dosť vecí, minimálne skoro polovica zaplnená čestky, takže to budeme ako musieť vymysleť a pôjdeme asi na drevo. Vzadu chodia. No, ja som spavnul inde, bože môj. Som sa ja hneď pri dome. Mojom.
No veď jasné, že hej. Ahoj. Tu ma zabil hneď aj creeper. A dneska ma zabíjajú nejako veľa. Neviem to, úprimne neviem to hrať. Začal som to fakt, že hrať po 2 mesiacoch zase, ak nie dlhšie. Nehral som to strašne dlho. A je to aj vidieť na mojich výkonoch hrania, že je to dosť kritické. Ale aspoň som získal nejaké to drevo, ale zase toto vyrovnávať musím. Čiže pôjdeme na drevo ešte, naťažíme drevo a asi ukončíme toto video, ale ešte by sme mohli postaviť asi ten sklad. Uvidím, ak sa mi bude chcieť v tomto videu. A potom by sme to mohli ukončiť, alebo to ukončíme teraz a postavíme to v ďalšom parte. Ďalší part bude asi taký hlavne stavací a získavanie dreva, lebo železo sme si zabezpečili dosť toho. Pôjdeme asi aj na diamanty v ďalšom parte. Ale hlavne to železo som teraz potreboval, aby sme mali základnú výbavu železnú. A vlastne máme teraz dosť zásoby, čiže to už asi ani tak veľmi ťažšie nebudeme musieť. A drevo asi tiež, lebo teraz som ho naťažil, že je skoro stack. Takže to tiež nebudeme asi veľmi, nemusíme hrotiť nejako. No, z toho budú tak aspoň 3 stacky dreva, spracovaného samozrejme. Nie normálneho, lebo normálneho máme, že no a dáme ho stack, však čo, máme čas, nie? Takže ďalší part bude stavací a tam postavíme ten sklad, alebo môžeme aj teraz začať a v ďalšom videu to do skladu dostávame. Čiže ten sklad by mohol byť vlastne hneď veľa tu, hneď tu. A mohol by byť podzemný, nie? Alebo, a ne, čo? Postavíme ho normálne nad zemou v ďalšom parte a tým pádom tento part by som ukončiť, ale ďakujem všetkým za zhliadnutie tohto videa, takže dajte like, odber a zdieľajte kamarátovi a keď dáte odber, budete mať šťastie do konca života. Takže čaute ľudkovia.